Vítam vás pri našom ďalšom videu. Ďalší rok je za nami a my sa môžeme opäť stretnúť na výstave Audio Video Kino v hoteli NH Gate 1 v Bratislave. Je nám cťou, že znova môžeme priniesť a predstaviť vám niekoľko noviniek, ktoré má BizAudio v ponuke, v portfóliu. Na úvod by som vám rád ukázal, ako sme túto výstavu pripravovali, ako sme sa všetko naviezli, zapojili. Poďte sa s nami pozrieť práve na tieto zábery. Aj tento raz vám chceme všetky novinky a nové funkcie, ktoré ponúkajú tieto zariadenia, odprezentovať vo viacerých expozíciách. Za mnou máte možnosť vidieť prvú našu pozíciu, ktorá je venovaná značke Monitor Audio. Poďte sa pozrieť bližšie na produkty, ktoré tu vystavujeme. Začíname s novým 15-kanálovým zosilňovačom Denon AVC A1H, ktorý máme možnosť takto vidieť aj odkrytovaný. Pokračujeme s reproduktormi Gold 300, ktoré sú v zapojení so zostavou Denon. Na vrchu máme možnosť vidieť úplne nový model Denon DP3000 s Direct Drive pohonom, sieťový prehrávač DNP 2000 a zosilňovač PMA 1700. O pripojenie do siete sa nám ešte stará sieťová filtrácia PowerQuest 707. Pokračujeme so sériou Monitor Audio Silver 300 7G so zapojenou elektronikou Marantz, CD60 a úplne nový model integrovaného sieťového stereo receivera Stereo 70. Na vrchu máme limitovanú edíciu gramofónu Mofi Fender. Na Slovensku sme mali možnosť len 10 kusov takto vám ponúknuť. Pokračujeme s ultrazvukovou práčkou, to nazývame. Jedná sa o model, ktorý ponúka ultrazvukové čistenie platní. Okrem toho, že Degriter je známy hlavne s touto technológiou, tak ponúkame na našich predajniach samozrejme aj samotné čistenie platní, takže ultrazvuková práčka Degriter. Na ďalšej strane máme novinku od výrobcu Devialet, jedná sa o aktívny prenosný reproduktor so vstávanou batériou, veľmi výkonný Devialet Mania. Pokračujeme znova v expozícii s vystavenými reproduktormi regálovými od Monitor Audia, model zo série Platinum a Gold. A v neposlednej rade ďalší aktívny reproduktor Sonus Faber Omnia. Naša expozícia pokračuje už v prvej miestnosti, kde prezentujeme vážnejšiu stereo zostavu. Poďte sa pozrieť dovnútra. Reproduktory, ktoré máte možnosť vidieť, sú od talianskeho výrobcu Sonus Faber. Je to model Stradivari v druhej generácii v takomto krásnom červenom prevedení. Elektroniku, ktorú máme zapojenú, máme od výrobcu Macintosh. Ak začnem od zdrojových častí, tak pre prehrávanie LP platní tu máme gramofón model MT10 a pre prehrávanie teraz obľúbené sieťových služieb tu máme Aurender, ktorý je model V20. Samotná zostava je tvorená z viacerých komponentov. Začíname pri MCD 12000, predzosilovacia časť je rozdelená, je to model C12000 a koncové výkonnostné stupne, tzv. Monobloky po stranách, ktoré máte možnosť vidieť, sú model MC451.
Čo sa týka nábytku, jedná sa o antirezonančný Hi-Fi nábytok od znova talianskeho výrobcu Basso Continuo. V zadnej časti máme filtráciu od AudioQuestu model Niagara. Ďalej pokračujeme s vystavenými produktmi zo série Sonus Faber Homage. Jedná sa o model Amati a Serafino. Tento rok Bowers & Wilkins predstavilo vynovenú sériu z 800-kovej modelovej rady, ktorá nesie názov Signature. Jedná sa o dva modely, je to 801 D4 Signature a tu máme možnosť ešte vidieť regálovú verziu 805 D4 Signature. Takže v ďalšej našej expozícii a miestnosti máme možnosť vidieť stereo zostavu zapojenú s reproduktormi Bowers & Wilkins, elektronikou Audio Research zo série Reference. A čo sa týka zdrojových častí, tak tu máme tentoraz gramofón od nemeckého výrobcu model Z1, Transrotor Z1 a sieťový prehrávač Aurender A15. Ďalej máme možnosť vidieť v tejto miestnosti rôzne antirezonančné prvky, ktoré ponúka výrobca ISO Acoustic. S tým máme spojenú ďalšiu demonštráciu na dvoch zostavách, ktoré máme zapojené rovnaké reproduktory od výrobcu Bowers & Wilkins model 703 S3 a čo sa týka elektroniky, tak komponenty Marantz. Cieľom je ukázať, alebo teda dať možnosť vypočuť našim návštevníkom, aké rozdiely prinášajú tieto antirezonančné podložky. Ak by ste to mohli vidieť trošku z detailu, tak reproduktory v bielom prevedení ich majú osadené, je to séria Gaia a tu máme iba klasické hroty od výrobcu. Čiže je možné otestovať tu a porovnať, aký zvuk ponúkajú reproduktory s klasickými nožičkami a aký s týmito antirezonančnými, sú tam veľké rozdiely. Ďalej pokračujeme s vystavenými produktmi od talianskeho výrobcu Goldnote, reproduktory Mobile Fidelity, ktoré tiež prišli na trh tento rok. Vyhotovujú sa v dvoch verziách s 8 palcami alebo 8-palcovým meničom a 10-palcovým meničom. Ďalej tu máme stereo integrovaný elektrónkový zosilňovač Audio Research i50 a vystavenú kompletnú novú modelovú radu, entry modelovú radu od výrobcu Bowers & Wilkins zo série 600, je to generácia S3. Prechádzame do poslednej miestnosti, ktorú sme venovali lifestyleovým produktom Bang & Olufsen. Poďte sa pozrieť dovnútra. Najväčším lákadlom, ktoré tu máme zapojené, sú aktívne reproduktory Beolab 90. Je to vlastne premiéra, ktorá je na Slovensku s týmito reproduktormi. Je to najvyšší model, ktorý výrobca ponúka. Čo sa týka zvyšnej zostavy, ktorá je zapojená, tak televízny systém je model Harmony vo verzii 77 palcov. Je to vlastne v zapojení, že sa využívajú centrálne reproduktory samotného soundbaru, predné reproduktory Beolab 90 a zadné reproduktory Beolab 28, čiže 5-kanálové domáce kino. Za mnou máte možnosť vidieť vizualizáciu našej novej pripravovanej predajni, ktorá bude venovaná len čisto produktom Bang & Olufsen. Je to premiéra a som rád, že vám môžeme odprezentovať tieto vizualizácie na tejto výstave. Ďalej pokračujeme s ďalším televíznym systémom. Jedná sa o model Theater, ktorý sa dá používať aj ako samostatný soundbar s 65-palcovým OLED televízorom, predné reproduktory Beolab 50 a zvyšnú časť sme venovali prenosným reproduktorom, ako je Beosound A5 v dvofarebných prevedeniach, model Beosound 2, ktorý práve tento rok prišiel vo vynovenej 3. generácii, model Balance a veľmi obľúbený model kruhového reproduktoru A5, ktorý je taktiež aktualizovaný do 5. generácie.
Ak sa vám nepodarilo zúčastniť sa tejto výstavy, tak samozrejme, že všetky tieto novinky a audio zostavy, ktoré tu prezentujeme, presťahujeme naspäť do našich predajní v Bratislave, Banskej Bystrici a Košiciach. Budeme veľmi radi, ak sa u nás zastavíte a budeme vám môcť znova odprezentovať všetky tieto novinky, funkcie a zvuk, ktoré ponúkajú. Teším sa na vašu návštevu a na naše ďalšie video.